A prosím, dobre ma počúvajte. 1. januára 2028 musia skončiť akékoľvek dodávky plynu, vrátane LNG, teda skvapalneného plynu z Ruskej federácie. A my kladieme nasledovné otázky. Slovenská republika dnes je na konci rúry. Vždy sme boli na začiatku rúry, lebo cez nás ten plyn išiel do celej Európy. Dnes to tak nie je, lebo cez Ukrajinu nič nejde. Pýtame sa, bude dostatok plynu pre Slovensko? Máme aké garancie, že keď bude málo plynu v Nemecku, v Českej republike, že príde plyn k nám? Druhá otázka, ktorú kladieme, kto nám bude kompenzovať vyššie ceny plynu, pretože toto rozhodnutie bude automaticky viesť k zvýšeniu plynu pre domácnosti, a rovnako bude viesť aj k zvýšeniu prepravných taríf. Odhady sú o 40 až 50% pre domácnosti. Kto nám to zaplatí? Kvôli takémuto nezmyselnému ideologickému rozhodnutiu. To len preto, že lebo Ukrajina majú trpieť naše domácnosti a my zase máme hľadať 700, 800 miliónov, možno miliardu eur, aby sme kompenzovali tieto vyššie ceny, lebo Ukrajina, ja to odmietam.